Dobrý deň. Dnes vám predstavíme nový benefit od Digi Vojo Štart. Postupne vás prevedieme jeho aktiváciou a spustením. Ako zákazník Digi získavate benefit Vojo Štart. Čo všetko vám Vojo ponúka? Prvých 14 dní od aktivácie máte k dispozícii neobmedzené množstvo videí z vybraného obsahu Vojo. Následne si môžete vychutnať až 5 videí z ponuky Vojo Štart každých 30 dní v cene vášho základného balíka Digi. Navyše, užijete si sledovanie obľúbených titulov bez prerušovania reklamou a mnohé z nich si pozriete skôr ako v televízii. Vojo Štart môžete sledovať doma aj na cestách, súčasne až na 2 zariadeniach. Aktivácia Vojo Štart je veľmi jednoduchá a zvládnete ju za pár minút. Navštívte našu stránku digislovakia.sk/vojo. Kliknite na tlačidlo Aktivovať Vojo Štart. Do formulára vyplňte vaše meno, priezvisko a číslo zmluvy, ktoré nájdete uvedené na vašej faktúre. V druhom kroku sa overte cez SMS kód alebo cez e-mail, ktorý vám zašleme. Zvoľte si prihlasovacie meno a heslo, s ktorým sa budete prihlasovať do služby Vojo. Oba údaje si prosím starostlivo zapamätajte. Dokončite registráciu a počkajte na potvrdzujúci e-mail. V prípade, že vám e-mail nebol doručený, skontrolujte prosím priečinok nevyžiadanej pošty. Pre sledovanie služby Vojo musíte mať na svojom televízore či mobile nainštalovanú aplikáciu Vojo. Stačí prejsť do vášho obchodu s aplikáciami a Vojo si stiahnuť. Otvorte si aplikáciu Vojo vo vašom mobilnom zariadení alebo na vašej TV, vyberte prihlásenie cez operátora a zvoľte Digi Slovakia. Postupujte podľa pokynov na obrazovke. V prípade problému s prihlásením si pozrite náš návod, ktorý nájdete na digislovakia.sk/vojo. Užite si stovky hodín zábavy z Vojo Štart. Prajeme vám príjemné sledovanie. Digi, skvelý výber programov a svetový šport.